killer, so fashion lady killer, the clown. Pri mikrofóne máme Filipa Balaža, obrancu Zera. Filip, je to pre teba prvá sezóna v Zohorské hokejbalové lige. Aké to bolo pre teba prejsť od juniorov k mužom? Musel som hlavne zbierať po druhé softičky a musím im nosiť vodu do šatne a všeli, aké blbosti odo mňa chcú. Dobre, tvoríš jednu z obranných dvojic, rodinnú obranú dvojicu spolu s Čontom. Rozoberáte niečo zo zápasov, potom neskôr aj doma, prípadne ťa karha, ak sa ti niečo nepodarí, alebo prípadne ty neho? Aj áno, aj mama sa do toho zapája, tam skôr nás dáva dole. Takže komunikujete o zápasoch, dobre. No, ďalší zápas hráme s Triolom, myslíš, že to bude zápas, ktorom by si mohol prvýkrát zaknihovať body z Zohorského hokejbalovej lige? Neviem, je to na útočníkoch, či to je mojej nahrávky. Dobre, ďakujeme za rozhovor.